Vítam vás pri ďalšom videu. Dneska tréning zo 7-7 z Bratislavy, aj keď asi tu nie je nápis. Idem si dať Valium. To tam kopnem asi len tak. Dneska máme... Ty kokos. Včera mi inak Peťo z toho vyťahol ten sáčok. Peťo je tréner inak. A stvrdol to ako kokot. Ďakujem, Peťo. Ďakujem za dobrý tréning. Nemôžem chodiť dneska. Idem to tam šupnúť, hej. Oh shit. To je nechutné. A ešte idem otestovať toto. Vicky to dneska nemôže dať, lebo ide na zakrok. Tak si to dám sám. Uvidíme. No a ideme si dať tréning vrchu. Ideme čeknúť formu. Ideme zhodnotiť toto fitko, lebo som tu ešte nebol. A uvidíme, no. Ideme ešte dať toto. Dneska cvičíme zase sami, lebo nemám žiadneho sparinga. Kokšo, ale vonia to dobre. Vonia to dobre. Jak žimbimu. Žimbimu? Ale nie. Ale to si dám do shakera, počkaj. Môžeš. Dáme si tam vodu. Ten shaker som neumil, takže sa možno z toho doserem. Moja kolegyňa si dá toto. Aj keď neviem. No dobře, idem vyloviť tú odmerku. Ale toto je VIP pumpa. To nezoženete nikde. No som zvedavý. Mám dať prvý taste test, či dáš ty? Nedáme tak nebude počuť. Isto to bude lepšie ako to Valium hnusné, takže... Vonia to dobre. Ty kokos. Dobre to chutí. To je jahoda? Kokos, dobre sa to pije. Chceš to skúsiť? Ako to hodnotíš? 12-10 miniam. Dobrá je, no. 12-10 asi nie, ale chutí dobre. Ako začekuj, akú má farbu. Oranžovú. Ty kokos, miniam, to je inak dobre. Dobre to je. OK. Ešte? No dobre, buchneme to tam a ideme cvičiť. Najlepšie. Dobre, že? Najlepšie. No dobre, ideme sa rozcvičiť a začneme hrudníkom.
máme za sebou 3 cviky. 2 na hrudník, 2 razím, no vlastne 2 na hrudník, 1 na ramena. Ďalšie bude upažovanie. A už som taký napumpovaný, že by som už si dal aj to tričko dole. Extrém. Ideme ešte docvičiť tieto akiny na ramena. A dáme to upažovanie. No dobre, teraz si dáme upažovanie. Je to až nejak moc ľahké. Je to ľahký stroj. Ten, čo mám vo fitku, tak tam je max 60 kg kokos a idem tak 30, tu idem 60 a ani to necítim. Ale zase dá sa to dosť naložiť. Je to fajn. Štípe to riadne. Dám ešte jednu takú pomalšiu. Takú, že podržím 3 sekundy. Dáme cvik na triceps, ktorý musím niekde nájsť. Vlastne ešte potom jeden na ramena, jeden na hrudník. Potom poviem čisto ruky už len. No poďme. Dobre.
No tak to je extrém. Fú. Extrémny cvik. Mám tam 40 kg a nevládzem. Fú. Tu by som možno zhodil aj tú pump cover. Ako to vyzerá. Idem to zhodiť. No. Je to nabité. Dobre. Pridám si tam asi 10 kg. Tých 40 bolo dosť. A uvidíme. Kokos ťažké to je. A mne tak bolia nohy zo včera. Som cvičil s trénerom. Zdravím ťa, Peťo. Mali sme tréning nôh. Nemôžem sa ani zaprieť na tie nohy, tak ma bolia. Dobre, prvý cvik na triceps máme. Idem sa napiť. Wow. Brutál. Strašne dobre to bere. Dáme trošku posing. Máme po tréningu. Ako hodnotíš fitko?
Mne sa páčilo viac ako 365, lebo bolo tu viac strojov na zadok. A bola tam aj booty builder zóna, takže ako žena som sa zacvičila o mnoho lepšie ako v 365. Tak to ohodnoť. Ohodnotím to... Dám tomu 8,5. Nie, 8 z 10, tak to som chcela povedať. 8 z 10. Som chcela povedať, že bolo 8 10. No, mne sa tam cvičilo celkom fajn. Ale nebolo to úplne ideál. Nemal som taký dobrý tréning, ale pohodička. Vieš čo? Počúvam. Otoč na mňa. No. Vždycky, keď príjem do gymu, tak mám problém nájsť nejaké miesto na hip thrusty a tu bolo normálne asi iba čisto 5 alebo 6 strojov iba na, akože na hip thrusty. Potom ste mohli ísť voľnou osou, mohli ste ísť na multiprese, proste bolo toľko možností na hip thrusty, že som bola jak v nebi. Ďakujeme za túhle informáciu. Dobre, každopádne fitko je to dobré. Ja dávam 9 z 10. Pre kulturistu dosť dobré. Ale to je asi také v tejto príprave posledné fitko, čo som testoval. A už budem cvičiť len doma. Lebo sa nám blíži súťaž za 8 týždňov. No a teraz ideme ešte z vedúcu vybaviť nejaké veci. Ide pod operačný sav. Ide si dať ihly do úst. A vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré neviem, či bude tréningové, alebo neviem aké. Ale mi sa môže dať tiež napiť. Počkaj, ja som nebala celý tréning. A musím sa ostriať, lebo je to extra. Celý Dankeschön. tréning neplafuj. Vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré bude asi tréningové už tak bližšie ku súťaži. Tak už aj forma bude lepšia. Nehovorím, že teraz je zlá. Ale už to bude o dosť lepšie. No a tak, čo robíš pre Boha? Docela ešte skúsim. Ináč, táto pumpa je dobrá chuťovo, ale neviem, Ale má ženské zloženie. to je tak všetko. Idem si kúpiť Monster a... Dobre, vidíme sa. Ja sa tak teším. Čaute.